Nikto nevie navariť slovenskej špeciality tak dobre ako moja mamička. Určite sa aj vždy, keď ju spomíname, mamička. Všetci milujeme slovenské špeciality a preto si teraz v Coop jednote môžete vychutnať mamičkine dobroty za skvelé ceny. Slovenskú kyslú smotanu len za 50 centov a slovenskú parenicu za 1,09 €. Coop jednota, najlepšie domáce potraviny za skvelé ceny.